OK, takže máme tu ďalšiu vec, ktorú budeme robiť. Ďalšie videjko sa volá Možno je všetko. Relácia je takáto, ale u nás sa to volá Možné sú deti. Hej, chodíš každú sobotu od nejakej 20. neviem, na čo tak, hej? No takže, hry tu budeme mať 4, každá bude trvať minútu. Bude to blesk alebo plesk v tme, majstri zvuku, majstri pohybu. Majstri zvuku budú pre mňa pre Maťa najťažšie. A začíname hrou. Majstri pohybu! Let's get now! Let's get now! Move your body and move now! Čo ja koho? Majstri pohybu. Takže, prvý pôjdem ja a ideme. Zamotáš? Nie. Hráš golf? Nie. Ukazuješ niečo? Nie. Aha, máš onu kosačku. Hej, dobre, ideš. Hraješ na bubne? Nie, čakaj. Na to niečo. Joj. Tancuješ? Čo robíš? Zdalo sa. Čo to bolo? Vieš, jak je to ten stôl? No. No tak. A hej, DJ-oval. Takže idem teraz ja. Toto je tvoj posledný. Tancuješ, to je easy. Áno, ideš. Neviem. No takže. Kung fu. No. Ja neviem. Ja reálne neviem. Si futbalista. Áno. Dobre, takže ideme na druhú hru, ktorá sa volá Majstri zvuku. Wow! Rúžok. No tak, tí majstri pohybu sú fakt ťažké. Veď pozrite na nás. Máme fakt ťažké veci. Lebo my máme, akože sme celé zviazaní, aby sme sa nepohybovali, aby to bolo Vidíte, ja mám také... Tu mám toto a potom tu sú ešte nohy, hej. Tu sú nohy, ktoré máme takisto zviazané. Je to fakt ťažké, lebo my myslíme, že spať. OK. Takže, no. Choď prvý. Dobre, a čo mám robiť? Aha. Nejaký zvuk. Bomba. Raketa. Dobre. No. OK, polož, choď. Točíme video. No, takže. Teraz tu mám ja. Motorová pila? Dobre, choď. Odpadnutie. Martin. Odpadnutie. Čo to bolo? To musíš zvukom. Ahaj. Krv. Zomrel si. Ale čím? Nožikom. Aha, prepichnutím. Dobre, ja som už urobil všetko. Odpadol si? Nie. Umrel si? Dobre, ešte raz. Zomrel. Zostrieľali ťa. Áno, takže dúfam, že sa vám toto páčilo. My ideme na ďalšiu hru, ktorá je blesk alebo plesk. Ideme na blesk alebo plesk. To je o tom, že ja mu dám otázku a on, keď na ňu odpovie správne,
nič sa nedieje, keď nesprávne. Ja zoberiem tortilu, on sa napije a ja mu tak... Ja napiť. A ja mu potom plesknem. Dobre, tak bez napitia. Dobre, takže môžeme rovno začať. Morku tam nešli. Môžem prvý tebe dávať otázku. Dobre, potu. Takže, budeme povedať. Ale dávame si len celé, dobre? 155 plus 157. Mám na to nejaký časový limit? Nie. 150 koľko? 155 a 155. 410. Maťo, dobre, nechaj sa. 310. To bolo dobre. Dobre, takže, teraz idem ja, Maťo. Toto je moje portio. Dobre, takže ideme. Daj mi otázku. 100 500. Nie, ale to vieš aj ty. No, dobre. To musíš tak vedieť niečo aj ty. inšie. Rýchlo. um, Počkajte.